som sa cítil aspoň raz v živote ako nejaký one-up alebo tak. Ja som tam vyliezol na najvyšší nedostávaný hotel v centre úplne sám. Prečo stále ľudí okolo graffiti oslovujú s zákazkami, ktoré nič nemajú z graffiti? Že to je, keby som, ja neviem, prišiel do mliekárne a tam nemáte kilo klincov, vieš. Zastal na stanici v Poprade osobný vlák a my zo zadu sme tam backjumpy dávali a takéto psychiatrie proste. Čaute, vítam vás v podcaste Grafitizm, štvrtá časť a naše pozvanie prijal Fero Radačovský. Nazdar. Čaute, rád čau. Počujem a vidím. No a začal by som teda hneď samozrejme z hurta, ako to vždycky býva. Aké boli tvoje začiatky z grafity? A vieš čo, tieto otázky nejak nemusím, ale lebo sú proste... Ja myslím, že každý už na ne odpovedal, ale... Ja som tá štandardná generácia pop life-u, vieš, lebo máme generácie pop life-u, máme generácie Arda takú, možno dneska už sú generácie Gimpla a tak. Aha. Takže klasika, že úplne som bol dieťa v nejakom predpubertálnom veku a vtedy som sa zaľúbil do kapely Prodigy, lebo to bolo super populárne a tak som si... Ako všetky deti v 90-tych rokov kupoval každé blbé časopisy, Bravo a neviem čo, len kvôli tomu, či tam nebude fotka Prodigy, alebo článoček, a to som si vystrihoval, no až kým som nenarazil na Pop Life, ktorý som si pôvodne kúpil kvôli tomu, nie kvôli tomu, že by som počúval Backstreet Boys. Jasné. No a zrazu tam bol akurát diel a to už bola tá druhá séria, alebo prvá séria tých graffiti, článkov bolo o zahraničí a druhá séria bola o Prahe a práve asi to bolo pre mňa kľúčové a akorát som narazil na diel, čo bolo ABX Crew. Čo keď som akože to listoval, tak pozerám, že akože už vtedy ma to oslovilo, že akože wow, že zaujímavé, som si prečítal o tom, ale aj tak to nejak mnou nepohlo. Len tam sa udiala veľká náhoda, že zhruba nejaké 2 týždne neskôr na to som išiel ešte vtedy s mamčou a segrou, vrajím, že to som mal, ja neviem, 12 rokov či koľko, menšie na výlet do Prahy a zrazu ja som vlastne tam naživo videl tie veci, ktoré som videl v tom časáku a vtedy som si uvedomil aj ten rozmer toho, lebo ty keď si to videl v tom časáku, tak vieš, malé pidi obrazočky, yes, tak yes. Akože až tak ma to a keď som zrazu videl jedno taký prvý chrom ABX, ktorý presne bol aj v tom časáku a uvedomil som si ten formát, tak vlastne to bol ten moment, kedy akože to celé začalo. A proste to som vtedy nastúpil do toho vlaku, inak to neviem pomenovať. A začal som samozrejme neskromne, ako absolútny toj a hneď som začal písať ABX, veď úplná pohoda. Až kým, takto, no začal som písať, ale začal som to doslova iba písať do zošita, lebo neviem, dneska už aké, dneska vidím, že veľa ľudí proste príde a v podstate okamžite ich nájdu si graffiti a okamžite si kúpia sprej a idú von. My sme mali predtým obrovský rešpekt a prakticky nejakú prvú vec, akože okrem nejakých pár trapných toy tagov, ja neviem, som dal asi až po 2 rokoch skečovania, že prvýkrát som sa odvážil, že idem aj von malovať. Že to boli doby, keď ja som napríklad ani nedokázal uchopiť, že tagovacie fixy, hej, že vôbec niečo také existuje, hej, že my keď sme to zisťovali potom s chalanmi, čo postupne sa namotali, my sme si mysleli, že to sú nejaké voskovky, alebo že to je malované štetcom a tak ďalej, hej, že akože dneska to znie smiešne, ale fakt, že ten prístup k informáciám nebol. A z toho plynula aj tá moja naivita s tým ABX a to už poslednýkrát spomeniem, lebo ono sa to uzavrelo tým a to bolo najvtipnejšie. A zrazu som narazil na typka, ktorý mi povedal, že je tiež z ABX a že ma tam nikto nepozná, hej. A samozrejme, že to bol ďalší nejaký môj toj spolužiak a vtedy som bol akože úplne dosratý, že typci z ABX ma majú. Že teraz budem na prúser. No ale zároveň akože to bola aj veľmi akože dosť praktická
prvá graffiti facka, ktorých potom bolo neúrekom. Mm-hmm. Myslím, že každý to si tým prešiel. Ktorá vlastne ma nejak donútila sa nad tým zamyslieť, že asi by som si mal niečo svoje vymyslieť. No a na tej báze som vlastne vymyslel crew, ktorú píšem aj dodnes. A tá crew asi sa volá POK. Mm-hmm. Medzičasom prišli aj nejaké iné crew. OK, že ťa ešte preruším. A ako ste sa vlastne dostali k tomu? To boli nejakí kamoši, čo malovali, že s tebou sem tam, alebo nejakí spolužiaci, alebo jak? Vieš čo, ono to bolo takto. Ja som absolútne nepoznal nikoho a jediný taký bol môj felák Osemsky. On písal aj Osem, on dneska aj rapuje a tak ďalej. Mm-hmm. A my sme prakticky tým, že my dvaja sme to tak nejak začali, tak zrazu sme namotali celé to naše okolie. A stále sme nikoho nepoznali, ale vďaka tomu, že v určitej časti sídliska zrazu sa začalo rozmáhať nejaký detský gang, kde všetci boli vlastne to, čo dneska by sme nazvali tegery, mm-hmm. tak zrazu nejak tak začalo byť o nás počuť v rámci toho mesta a samozrejme počuť v negatívnom slova zmysle po väčšine. Mm-hmm. A začali si nás aj dohľadávať kadejakí starší chalani, lebo sme robili blbosti, no a vlastne paradoxne my takto sme sa k ním dostali, že vlastne my sme nemali nikoho, že kým by sme sa akože nejak mohli motivovať, čo sa týka rád, hej, že jedine my sme tých ľudí, samozrejme, že už sme si začali vychytávať tie fleky, kde sa maluje, chodili sme to obzerať, ale dlho na to, že Poprad, odkiaľ som, nie je až také veľké mesto, nám absentovali informácie. Mm-hmm. Je, že my sme videli niečo nasprejované, ale ty v tých dobách proste si nevedel, kde máš kúpiť spreje, nie je to, že nejaké profi spreje, nie je to, že trysky, nevedeli sme, ako som povedal. A de to aj keď si to niekde akože mimo reality, čiže akože v médiách videl, tak tiež to stále boli presne iba tých pár časopisov, kde si videl len tie finále fotky. Vieš. Mm-hmm. Tým pádom ten rozbeh bol taký troška kostrbatejší. Ako to nazvať, vieš čo, ale o to úprimnejšie, tým, že sme si to museli tak prekúsať sami, tak o to úprimnejšie je fakt, že postupne z toho nášho detského gengu tých 20 ľudí ostali sme traja. Uh-huh. A to bolo vlastne ako tým gengom nazývaš akože POK, alebo... Nie, vieš čo, to POK sme boli aj nejaký... No vlastne to sme boli presne títo traja chalani a tam akože tam vzniklo, že každý mal tú svoju crew nejakú a tam sme sa medzi sebou jak deti hecovali, čiže... Jednoducho, ja nikdy nezabudnem na tú vetu, že oni, jak my sme to stále vážnejšie a vážnejšie brali a oni nám už prestali stíhať, že oni už zase, čo ja, že no dobre, teraz toto leto sme mali graffiti, budúce leto budeme hrať basket. Vy furt tie graffiti, to už není v móde, vieš. Teraz už, ja neviem, máme hackies, vieš, a že neviem, že my taký maj pocit. Maj si teda, ja mám graffiti. Prišiel konečne ten prvý kontakt po tých pár rokoch a to bolo práve cez Osemského mamu, ktorá bola vlastne učiteľka na jednej strednej škole tam u nás a jeden z jej žiakov, ktorý akurát tam už pomaly maturoval, tak bol jeden popradský writer. Mhm, môžeš povedať aj tega alebo? Hej, bol to OSA z TMCčka. Vlastne TMC bola jedna asi z prvých popradských crew. Uh-huh. A tam nastal ten zlom vlastne, že ty sa dostal k niekomu, kto je akože... Tam nastal, akože ono už nenastal ten zlom, v podstate, že my už sme akože boli vyprofilovaní, už sme mali aj tú crew, aj tie tagy, aj už sa tam niekde možno rodil nejaký štýl, ale nastal zlom ten v tom zmysle, že napríklad chalani nám dali prvé trysky. Tým, že ti, ja neviem, povedali, že na podklady nepoužívaj syntetiku s riedidlom, z ktorej si dofetovaný, ale akryl, čo mm-hmm. my sme fakt, že v tých dobách mm-hmm. ani už akryl, čo je. A hlavne ja si dovolím povedať, že my sme sa nesprávali ako kreteni, vieš, mali sme akože fakt rešpekt a úctu k ním a mm-hmm. tí chalani to brali a tým pádom nám boli aj dosť nápomocní. Akože boli takí, čo akože tam ešte pár rokov im trvalo, kým nás tak akože začali rešpektovať, mm-hmm. akceptovať, ale tým, že nám tí chalani podali tú pomocnú ruku, tak nie, že nastal zlom, ale skôr, že sa to ako keby rozbehlo z kopca. Vieš. Mm-hmm. No a už to išlo. Akože. No a v tých časoch si vlastne akože viac ste si išli ako legálky, ilegálky, alebo k čomu si ty osobne viac inklinoval? Ono sa to spustilo naraz, lebo tam ešte do toho akože prišiel, akože dovtedy sme tam boli traja, čiže proste ja, Osemský, čo písal Osem a taký chalanisko Tomáš, čo písal
To bola halúzon, každé 2 mesiace písal niečo iné, ale proste, povedzme, že písal Sork. Tam sme boli my traja, ale do toho ešte mimo toho sa udial externý dej, že sme spoznali, ja si myslím, pre našu kruhu dosť kľúčovú osobu, a síce Maja, ktorý písal Aseb. A nejak sme ho tam hneď aj zobrali a tak vtedy akože to išlo všetko rad do radu, čiže legál, ilegál, my sme skúšali, kokos my sme, ja neviem, že zastal na stanici v Poprade osobný vlák a my zo zadu sme tam backjumpy dávali a takéto psychiatrie proste, že proste všetko akože radikálne, akože to zároveň aj prišla tá puberta a tak a proste to úplne, že my sme tak roztrtkali to mesto v dobrom, že my sme sa tam v priebehu, ja neviem, 2-3 rokov stali kráľmi toho mesta, vieš, že my sme stihli za nejaké 2-3 roky prešteť aj tých chalanov, ktorí tam malovali aj 5 rokov pred nami a sme úplne inú laťku, vieš, inde to posunuli, že prakticky dovtedy tam ten street bombing takmer nebol a my sme začali rooftopy dávať, no bola to halus, no a popri tom akože stále my sme riešili ten legál. Ja som asi mal aj radšej ten legál, lebo neviem, ja od začiatku ja som mal rád ten experiment a takéto bavkanie sa pri tom a ja napríklad dodnes si netrúfam povedať, či som nejaký grafiťák, ja proste ja som typek, čo používa sprej, neviem, čo sú... Ako médium. Ako hej, ja bych si dal takéto médium, no a proste... Mm-hmm. Ale ako, čo si ja napríklad pamätám tie tvoje prvé veci aj tak, že na výpadovke, čo som videl, tak ono sa to dá asi radiť ku grafity, lebo ako asi, základ hej, tam bol to písmo. Asi hej, ale vrajím, že áno, jasné, hej, akože to skôr som myslel s takou nadsázkou, ale vrajím, že ja som od začiatku mal problém s týmito klasickými postupmi a outline, neviem čo, že ja... Vieš, graffiti musí mať 3D, outline, toto, vieš, a ja som tiež tak, že to kto povedal, vieš. No a tak nejak akože ma začali baviť tie legály asi viac, čo bol v rámci Popradu paradox, že voláme to legál, ale v Poprade vlastne nikdy žiaden legál neexistoval, hej, že aj ani to, doteraz akože není? Ani doteraz, že vlastne to, čo keď niekto chodieva cez Poprad a to, čo je tam tá 5-kilometrová zóna tých pritratí, tak vlastne to nikdy nebol legál, hej. Tak to už mi bolo jedno, či ma chytili na chrome v meste v noci alebo na tej prítrati, lebo tým, že vtedy to tak nejak nikto nevedel, jak to má brať a tak ďalej, tak proste, že ty si rovnako ti mohol prejsť ten bombing v meste a rovnako si mohol mať úplne prúser na nejakej zduchnutej prítrati, vieš, že záležalo od toho, že akého policajta si vychytal. Aké ľudia boli okolo. Ešte, OK, že... spýtal by som sa vlastne to, že či VOK ako existuje doteraz. Vieš čo, ja si dovolím povedať, že existuje. Samozrejme, že už všetci sme po 30-tke. My sme nikdy neboli tak kriu, že nejaký tí kokos train bombery a tripy po Európe a tak ďalej, ale... Som nadšený a veľmi hrdý, že v podstate každý z mojich crewmenov má dneska, že dodnes pôsobí v nejakej výtvarnej alebo umeleckej sfére. V podstate každý člen akože dodnes svojím spôsobom je aktívny, vieš. Ja neviem si, čo v grafitiackom svete znamená, každý má iný ten rebríček, čo znamená byť aktívny writer. Každý sme inde asi, tak, taký najaktívnejší je asi momentálne a to bude tým, že aj najmladší člen je Notes, ktorý ale žije v Prahe. Potom z tých aktívnych chalanov ešte je tam ten Skaz, ktorý pre zmenu žije v Leviciach. Potom jeden crewman je tu v Bratislave, ale ten zase sa venuje sochárine, to je práve ten Aseb, ktorého som spomínal. Posledný člen je Osemský a ten zase pre zmenu, on si rieši hip-hop a tak ďalej. Tak, pretože je rapper. Ale tiež, ja neviem, pomaly každý druhý, tretí víkend ho tu vyťahnem a niečo si aspoň na nejakom legále zamalujem. Takže ako dovolím si povedať, že sme aktívni. No to je pohode. Ešte vlastne popri tom viem, že ty si mal vlastne aj ďalší crew, teda čo chceš spomenúť. Bolo ich X, Y, ale hlavne asi také, čo za spomenutie z môjho pohľadu stoja, tak je taká naša nejaká alter crew, ktorú máme so Skazom, ktorý je aj v POKčku a to je CHA.
kde Vlado vlastne sa stal mentorom v rámci tých Levíc celej podľa mňa takej mladšej generácie a on to tam rozhýbal v tých Levíciach a v celom tom okolí. Ja som ťa vtedy registroval, že skôr si išiel graffiti, ale ono v nejakom bode sa to vlastne prelinulo už skôr do takých, jak by som to nazval, geometrií, ploch, alebo tak, jak si vlastne k tomuto došiel, že si ako keby tak viac experimentoval. Vieš čo, ono asi dosť veľký vplyv tam malo štúdium mojej vysokej školy, a síce architektúry. A tam asi začala dostupovať tá geometria, jednak akože prišlo to nové mesto, prišla to Bratislava, prišlo proste spoznávanie ďalších výtvarných disciplín, ďalších výtvarníkov. A zrazu ten, ako keby ten svet graffiti mi začal byť taký príúzky, alebo nie že graffiti, ten svet tých štyroch písmen. A ja som začal akože už vtedy tak nejak experimentovať s tým písmom a ono práve mne sa stalo, ako tam je taká krátka etapa, kedy práve ja som až dospel ku asi pol roka som robil iba také, že čierno-biele proste veci, stále ten svoj nickname, ale proste, že už úplne som sa oprostil nejakých efektov a týchto 3D-čiek a týchto srand, ktoré aj tak som nikdy veľmi nerobil. A proste už som čisto chcel vidieť, že čo človek dokáže, že tu máš čierny sprej. No a práve v tej fáze, ako som toto začal riešiť, tak vlastne som začal rozoberať to písmo stále na menšie a menšie nejaké fraktály, až zrazu sa mi to písmo rozpadlo, že niečo ako keby si mal to písmo z Lega a ti to Lego spadne na zem. A teraz mne ešte chvíľu trvalo, že stále som, buďme pri tom inotaji, že Lego, že stále som to Lego ako keby sa snažil prísť, zobrať z tej zeme a poskladať znovu to isté. Až mi v nejakom momente došlo, že ty vole, z toho sa dá poskladať čokoľvek iné. Si hovoril, že keďže si tam mal aj malbu, aj sochárčinu, tak asi predpokladám, že na tej škole si sa vlastne ako keby preniesol aj na plátno a na takéto iné médiá, či? Akože samozrejme, ja som tie plátna akože už na strednej, aj základnej, hej, ja som v Poprade chodil na Zúšky, či jak sa volajú tie smiešné školy. Ale nie sú smiešné, sú super, ale viete, čo myslím. Čiže akože ono, tie plátna a takéto srandy stále tam boli ako sekundárne veci, ale presne ako vraju, že na tej výške oni prvýkrát prišli také tie nové médiá v tom zmysle, že ono ja skôr ako plátna ma tak oslovili ešte, že nejaké akože to prenikanie do nejakej 3D sféry a nejaké experimenty s 3D objektami, kde prakticky práve nám tie naše školské ateliéry, tam si ty kokos našiel kopec odpadov a veci, z ktorých sa dalo kadečo skladať a tak ďalej. A aj tá škola nám, my sme organizovali jednu z prvých výstav Foto Expo, ktorá pôvodne mala byť iba, no mala, ona aj bola iba výstava o fotkách, ale nám dovolili, že môžeme pretvoriť kotolňu fakulty architektúry na nejaký výstavný priestor a my sme tam úplne vystavali z toho psycho totálne nejakú futuristickú jaskyňu, ktorú sme celú pomalovali. A tam nejak začali tie experimenty akože aj s týmto akože tretím rozmerom. A tie plátna, oni prišli až neskôr a pri plátnach bola skôr, asi ti poviem, že úprimne motivácia, že taká tá veková, taká už ako plynúca pôvodne že z takej tej lenivosti. Že jednoducho, že ty už si zrazu, už sa ti nechcelo každý víkend sa trepať cez pol Slovenska na nejaký jam a tak ďalej a zrazu ti došlo, že kokos vedia si, môžem aj doma v pohodlí bytu, domu, ateliéru niečo namalovať a nemusím sa nikam trepať, tak to bola akože taká ako keby prvotná motivácia v tom konkrétnom médium plátne. Ale zrazu, keď človek to začal robiť, tak jasné, že najprv si do toho išiel presne tými sprejmi a to, čo si už mal naučené. Akože ťa preruším, to boli vlastne, že graffiti si dával ako také prvé plátna. Či vôbec ako to tam išlo? Vôbec. Akože neviem, mám nejaké tri plátna, na ktorých sú graffiti. Ale vrajím, že ja akože malovať graffiti na plátna pre mňa nemá zmysel, že graffiti patria na ulicu. Čiže akože to nikdy nebolo.
Ono je to v celku halus, vieš, že s tými výstavami, lebo ono dodnes, a ja samozrejme aj kápem tomu systému, že mnoho galerií ťa nevystaví, pokiaľ nie si vyštudovaný akademický maliar alebo výtvarník, proste nemáš titul magister umenia a ja tomu chápem, tomu systému, prečo je to tak nastavené, lebo oni tým si jednoducho chránia jednak svojich výtvarníkov, jednak sami seba, jednak akože aj ten trh je tým pádom taký rečí, lebo tu aj tých klientov nie je veľa. Čiže ono, ty ako človek, ktorý má len architektúru, nazvime to, čo niekto môže, niekto nemusí ponímať ako výtvarnú školu, ale každopádne nie je to výtvarná škola na obrazy, hej, to všetci chápeme, tak tebe sa aj stáva, že mnoho dverí máš zavretých. Ani nejde o to, že by tvoje výstupy boli nekvalitné, ale proste ono je to tak. Tým pádom dve tretiny galerii ti zavrú tie dvere, titulu, že nemáš titul. Po kaviárniach a týchto kravinách je, neviem, aspoň z môjho pohľadu také vcelku dehonestujúce vystavovať. Takže tak. A určite by som sa ťa spýtal, ty si mi ešte hovoril, že ty si vlastne mal už pripravenú virtuálnu výstavu. Ale vzniklo to ako ináč, na začiatku korony, keď všetko sa začalo zatvárať a jedno s druhým. A ja som mal akurát, ináč to som veľmi elegantne vychytal, že ja som mal vtedy sériu 4 autorských výstav v priebehu 2 rokov. Že som mal celku nabombený kopec diel. A do toho to bola fakt žálu, že ja som zvesil poslednú výstavu autorskú tu v Bratislave na námestí SMP v Boheme. No a do toho v tom čase som tak intenzívnejšie felil tu nás takým miestnym chalaniskom, taký oldschoolový DJ Vosa, ktorý zároveň je to úplne super vyfičaný, zvláštny mladý muž, yes, ktorý si ulietáva na kopec veciach a medzi nimi je aj virtuálna realita. Proste a s ním sme mali kopec rozhovorov a srand a proste riešime spolu veci. Že teraz že učím sa nejakú virtuálnu realitu a modelovanie a tak ďalej a že či by nemohol moje nejaké obrazy použiť na mapovanie, čiže akože z toho urobil, neviem, z mojich obrazov, z tých vzorov nejaké oblečenia svojim nejakým robotickým psychopostavám a tak ďalej. Okay. A nejak sme vtedy o tom nejak spolu začali debatovať, že vlastne, že koko, že to by lákalo, že urobiť, že 3D výstavu. A my sme o tom debatovali nejak tak možno pol roka predtým. A do toho došla tá korona a vlastne a vtedy to všetko nejak do seba zapadlo, že koko, že veď urobme mi virtuálnu výstavu. No a tak sme to začali vlastne celé programovať a riešiť a vymysleli sme taký koncept, že jednak sme urobili ako keby, že on vymodeloval celý proste priestor. A náš plán bol taký, že ty prídeš na nejaké miesto, kde dostaneš virtuálne okuliare a proste budeš sa môcť prechádzať v takej galerii, ktorá zároveň znázorňovala, že je akože vnútro mojej hlavy a ty sa dostaneš ako keby do mojej hlavy a tam vidíš moju tvorbu a blablabla a malo to také kadejaké vyalúzené myšlienky. A zároveň sme si predstavovali, že jak si na tej výstave, v tej virtuálnej realite, takže v tom danom mieste, že aj tie obrazy by boli aj naozaj, hej? Že ty zároveň, že aj niekde si, aj tam a teraz si to dáš dole a zrazu oni tu okolo teba vysia. Okay. A celé to mal byť taký koncept, len on celý spočíval práve v tom, že tam sme ešte do toho zapojili tu na chalanov, ktorí mali práve takúto kaviareň s virtuálnou realitou, kde sme to chceli urobiť. A my sme si mysleli, že akurát my to vytvoríme a kým skončí korona, čo sme si naivne mysleli, že za 2 mesiace, tak že vtedy to vybalíme a poďte na tú výstavu. No a nakoniec korona nekončila, druhá vlna, tretia vlna, 50. vlna. Tak sme ako dlho nevedeli, že čo s tým, sme chvíľu boli také rozosmutnení, no a tak sme aspoň z toho urobili finálny výstup, že lebo už sa nám to nechcelo nechávať v tých počítačoch a vyčkávať, tak sme urobili z toho taký, nazvime to, videoklip, ktorý nám ešte ozvučil práve ten môj crewman Osemský a ešte s jedným dobrým kamošom Blazom, Blaze Beats.
sebou nejaké murály, takže by si mohol aj to priblížiť. Nedovolím si tvrdiť, že som nejaký muralista, ich akože fakt, že doslova pár. Ono asi, to možno bude dané tým, že na Slovensku celkovo je pár muralov, to asi to bude to slovo povedať. Ako minule som sa bavil s Crewmanom, s Notesom, že my sme práve tá generácia, že čo to nejak ako keby prešlapáva a proste na nás aj tí ľudia oťukávajú, že vlastne a zisťujú, dúfam, že vlastne to ide. Tak dúfam, že v priebehu nejakej ďalšej dekády sa to nejak viac rozbehne. Veľmi som vďačný tým ľuďom, čo mi akože dopomohli k tomu. A vieš aj povedať, kde sa nachádzajú vlastne? Najviac, čiže dva, mám v Prievidzi. OK. Yes. A vlastne obidva, pri jednom som plnohodnotný autor a pri jednom som spoluautor a práve tieto murály sme veď vlastne, veď, že nie je to tajomstvo, že sme to riešili cez vás. A mimo toho ešte? A mimo toho akože v podstate ono, ja neviem, vieš, ono ťažko povedať, kde začína a kde končí murál, vieš, že... Vieš, že ja sa stretám, že sú ľudia, ktorí prakticky aj, ja neviem, ja som už videl výtvarníkov, ktorí raz za uhorský rok namalujú, neviem, rozvodnú skriňu na ulici a volajú to mural, hej. Podľa mňa, no veď to, že podľa mňa veľa, najviac ľudí asi má tendenciu to definovať od veľkosti. A podľa mňa asi aj to je správne, hej, že ja by som to asi, vieš, jak rozľúskol tento problém, že čo je mural? Mural je niečo, prečo mám rešpekt. Ako rešpekt mám pred každým malovaním, ale pred muralom mám ten taký ten rešpekt s veľkým R. A není to vlastne aj niečo také, že mural je ako keby, dobre, keď niekto dá na legálke ako keby veľký grafit a tak, ale je to stále akože kvázi legálka, že není to až také verejné priestranstvo, kde si fakt tú stenu musíš vyriešovať, vieš, aj s tými architektmi jednať a tak, ako aj ja to... napríklad osobne toto berem ako mural, lebo tým tou veľkosťou aj tou konštrukciou ako keby zasadíš do toho verejného priestoru niečo tak veľké a okaté, že vtedy by sa to možno malo tak na to pozerať, podľa mňa. To tak, čo máš s panikom, tú celú tú... No napríklad, hej, to čo spomínaš, tak áno, že sme, teraz neviem, ktoré myslíš, lebo s Jožkom mám viac realizácií, ale proste máme napríklad malbu v rámci areálu pamätníka SMP, a zároveň múzea SMP, ktorý je napríklad akože slovenskou kultúrnou pamiatkou a tam presne to tak bolo, že proste tam sme to museli odkomunikovať so všetkými stupňami inštitúcií a vrátane s dedičom proste, čiže synom toho architekta Kuzmu, ktorý to staval to a navrhoval, no navrhoval, nie staval a to vybavovanie bolo dosť zložité a áno, a má to aj podľa mňa akože oveľa väčší a hlbší spoločenský dosah. OK, tak sa pohníme ďalej. Čo ty vlastne zahraničie? Máš tam pomalované nejaké steny alebo niečo také? Nie je toho veľa, ale samozrejme mám. A ja v celku mám rád cestovanie a mám rád grafity na divných miestach. Neodpustím si ten zážitok nenamalovať si niekde, keď idem niekam niečo. Takže myslím, že v rámci Európy mám v celku zmalovanú celú Európu, kde som bol na nejakých dovolenkách, výletoch. Mm-hmm. Čiže tak námatkovo cez, neviem, Španielsko, Veľkú Britániu, vlastne celé ostrovy, Francúzsko, Holandsko, Nemecko, Rakúsko. Asi taký najzaujímavejší trip bol, akože kde to graffiti aj hralo troška taký prím. A to bolo akože, dodnes ho mám v pamäti, lebo bol veľmi cool. A to bol náš trip s Asebom, Crewmanom, po Balkáne. A bolo to ako tak v celku tesne po tej občianskej vojne. Uh-huh. Keď ešte tá krajina akože, no ja myslím, že dodnes ešte sa chudia, tak nespamätali niektoré tie štáty z toho. No a tam vtedy sme išli tým štýlom, že sme mali plný kufor Kenov a tým, že to tam bolo také divoké, tak akože bolo úplne ultra cool, že tam sme malovali každý večer po skalách, rozpadnutých domoch, mm-hmm. člnoch a neviem kde všade a bolo to tam úplne crazy. Mm-hmm.
Tak to máme taký pekný zážitok z týchto zahraničných malovaní, čiže tam sme v podstate všetko, čo si pod Balkánom predstavíš, tak sme tam asi dali snáď okrem Čiernej hory. A ešte z takých nedávnych, čo si, akože také tie malovačky v nejakom Paríži, Londýne a neviem, Barcelone, hej, tak to všetci chápeme, že prídeš tam na nejaký legál. Ale ešte také z posledných takých nedávnych výletov celku bolo cool malovanie v Albánsku, kde graffiti v podstate ešte neexistujú. A tam jediné, čo keď som už tam letel, lebo som tam šiel letecky, tak som si, bol som taký prezieravý, tak som si prihodil, a to vlastne robím skoro vždy, že proste vždy viem, že sú miestne spreje, aj keď nemusia byť na graffiti, ale že jediné, čo tam asi nebudú, sú trysky. Tak ja vždy aj do toho lietadla si zoberiem nejaký pak, trysiek, aj samce, aj samičky a tak ďalej. Tak to som mal a potom akože tiež bolo super, jak som tam prišiel do nejakého miestneho obchodu sprejového. A teraz proste typek zjavne na mne videl, že som turista a teraz ja som tam chcel úplne nejaké spreje a totálne, akože úplne v tom najlepšom úmysle, že chcel odo mňa vyzistiť, že na čo mi sú, hej, že akože prečo ja potrebujem akože spreje, hej. A tým, že oni tu graffiti vôbec nepoznajú a tak ďalej, tak ja som, ale ako, ja nerád klamem ako celkovo v živote a tak samozrejme ani jemu som neklamal, tak vravím, že chcem takú malbu urobiť a on, jak malbu, čo, hej, čo? Tak úplne sme to tam rukami, nohami odkomunikovali, lebo ako keby to bol pre neho tak abstraktný pojem, že na čo ja som tie spreje potreboval, že fakt, že to nevedel pochopiť, no nakoniec som to tam nakúpil a sme sa dohodli, že potom mu prídem ukázať fotku. Tak som, a to bola úplná šupa, že proste, že druhé najväčšie mesto, Durres, albánske, ako totálne centrum, letovisko jak svinia a ja som tam, som sa cítil aspoň raz v živote ako nejaký one-up alebo tak. Ja som tam vyliezol na najvyšší nedostávaný hotel v centre úplne sám, bez akéhokoľvek ona, lebo tam som bol iba s manželkou, ktorá zatiaľ bola na pláži. Okay. A teraz akože nech to nepočúva. No a nič, a úplne som tam pomedzi tých opustených psov a tieto kadejaké zveriny sa tam sám vytrepal po nejakých rebríkoch a tak, čo akože bolo halúzno. A tam som si v podstate na asi najvyššom mieste v meste dal rooftop úplne veľký. A bolo to super, no a potom som typkovi do obchodu niesol ukázať fotku a bol úplne z toho akože... Akože čumel, nie? Že to aj, že, akože nevidel. Akože videl som, že ako, zároveň ako, cítil som, že aj úprimne sa mu to páčilo, ale že stále ako keby to nebolo pochopené, že... Že asi to tam chce ešte času, no akože pre ňoho v podstate tá fotka bola taká terapia šokom, vieš, že ja keby si ja jem do nejakého stredoveku donesol nejakú death metalovú nahrávku a vieš. A ešte z tých výletov mi napadlo, ešte super bolo Škótsko, kde som ešte ako študent bol, klasika tam zbierať nejaké plody, však že no ale jediné, čo ma trápilo, že čo ja a graffiti, keďže tam budem v strede poľa, čo je normálne to, ja som si, kebyže nie som agnostik, tak by som povedal, že som si to vymodlil, zrazu odbočil ten autobus do toho stredu poľa a tam proste tie unimobunky a karavány a toto a zrazu jeden pomalovaný, druhý pomalovaný. Pozerám, že všetko úplne nové veci, vieš, proste vymastené písy. Že to čo je za halus. A došiel som tam, začal som sa zoznamovať a zistil som, že medzi ďalšími brigádnikmi, že je tam jedna komplet celá crew z Brna. Yes. Takže úplne, že uéj, tak dnes s chlapcami sme akože sa do toho pustili. Ale samozrejme to dopadlo tak, že nás no, veľmi rýchlo nás vyhodili, lebo sme viac malovali, jak robili. A, ale to bolo super, akože tam sme mali najbližšie mesto, nejakých 150 km, to bolo, tuším, Dundee sa volalo, nejaké druhé najväčšie škótske. A tam normálne, že boli tri graffiti shopy a žiadne graffiti, čiže halus, teda aspoň my sme ich nevedeli nájsť. No a my sme stále, čo ja viem, raz za dva týždne išli tam, tam sme si nakúpili Kenny
A sme si to donesli a keď už sme zmalovali celý ten náš areál, lebo tam nám to ten správca, ten majiteľ povolil, tak sme začali pomaly expandovať po tom vidieku. A čo fakt, že bola halu, že keď si predstavíš z nejakého Sherlocka Holmesa, vieš, takú tú country size a tie také tie pomaly maurské kamenné mosty a takéto, vieš, tak, kde žijú tieto grafity ani nepáchlo, tak všetky tieto veci sme si postupne začali dávať a fakt, že bolo to super. Akože. Tak ešte tak toto, ešte z takých tých zahraničných malovačiek. Potom som ostal v kontakte, oni, tá crew sa volala, že Tokio a taký asi najväčší felak bol Radim Selen, on teraz tuším skončil nejakú vo Varšave tiež vysokú výtvarnú školu, čím ho pozdravujem, nevidel som ho 10 rokov, ale úplne super chalan. Dodnes si lajkujeme veci na Facebooku, síce si nepíšeme, ale srdiečka tam sú. Som takto s tým spojený. Hej, hej. Ideš si vlastne niekoho na Instagrame, alebo ceníš nejakých umelcov, ktorých tak sleduješ, alebo ťa inšpirujú? Vieš čo? Asi ani nie. A nie v tom zmysle, že lebo koľko som úžasný a nič ma nebaví, ale ja neviem, ja som ako keby toho za tie roky už presýtený, vieš. Že to je niečo, ja neviem, ja keby si bol, si myslím, lekár a večer by si mal ísť do kina na film o lekároch, vieš. Mm-hmm. OK, že je nejaký lekár, ktorý by s radosťou na ňo šiel, ale podľa mňa väčšina by nešla. A takisto ja to mám s týmto nejakým ponímaním a absorbovaním tých dnešných vecí. Že ako dovolím si povedať, že sledujem aj akože dosť profilov, ale ja ani len nemám akože ani pamäť na to. Vieš, že mňa skôr niekedy zaujme nejaká jedna vec, vieš. Mm-hmm. Alebo mňa nejaká drobnosť v rámci nejakej veci, hej, že napríklad, že kokos, že wow, tam taký nejaký efekt úplne, že toto som nevidel, hej, že všetko ostatné mám pocit, že som videl, možno je klamlivý, ale vieš, čiže z toho titulu, ako keby v konečnom dôsledku, ako keby keď smeruješ tú otázku, že ja ti teraz nepoviem asi ani jedno meno nejakého, že vieš, koho si idem, lebo neviem, čo by som teraz mal povedať. Idem si a neviem, vieš, proste, že ja tam sledujem desiatky nejakých vecí. Ale že nejaké obľúbené, no, že hej, toto je dobré. Že neviem, proste okay. Nemám a jediné, čo akože keď sa v niečom orientujem, tak sú tí ľudia, ktorých reálne poznám, hej. Čiže tým pádom pre mňa to zahraničie dosť padá a proste skôr, keď tiež, že nedovolím si to nazvať, že si na ňom fičím, ale skôr skrze tú nejakú blízkosť toho vzťahu a to kamarátstvo sú niektorí autori, ktorých sledujem nejak intenzívnejšie skrze to, že sú pre mňa to hmatateľné osoby, ktoré majú aj iné ako výtvarnícke meno a môžem zájsť aj na ich výstavu, môžem ich vec vidieť v ulici a tak ďalej. Že poznáš aj ten ich osud a príbeh a tak. Hej, čiže akože tak to mám akože nejakých pár obľúbených chalanov a babí na Slovensku, ale akože tak vyslovene, že toto, čo na túto otázku drvivá väčšina ti začne teraz sypať tie mená, tak ja vlastne niečo ani nemám momentálne. OK. Každopádne by som sa ťa spýtal na plány do budúcna. Čo máš v pláne robiť? Čiže proste jednoducho mám v pláne ďalej tvoriť, vieš, celé. A okolo čoho sa bude pohybovať teda tvoja budúca tvorba? Že budú to plátna, alebo steny, alebo niečo nové? Ešte ono, tak aj jak je tá moja taká tá výtvarná filozofia, ktorú všade tlačím, a síce ten život v kruhoch, od ktorého sa odvíja aj veľa mojej tvorby, tak to je vlastne aj moja životná filozofia, že ja si myslím, že my sa celé životy len cyklíme v určitých špirálach. Stále sa vraciame do určitých bodov, v ktorých sme už boli v minulosti. Sice možno v rámci špirály na nejakom vyššom stupni, ale stále, ja neviem, aspoň v mojom živote sa mi to tak potvrdzuje, že ty keď raz už si myslíš, že toto mám vyriešené a k tomu už sa nevrátim, ja neviem, stále zrazu prídeš, že o 3 roky si ako keby v tom istom bode, len na trošku síce sofistikovanejšom leveli, ale zase to isté. Čiže to je zároveň moja odpoveď aj na to, že čomu sa budem venovať, že podľa mňa to bude stále ten život v kruhoch, vieš. Čo je papriam až také symbolické, vieš, že som sa ťa chcel spýtať na to, že či si pamätáš nejaké tie
internety nejaké prvé alebo takéto veci. Ešte pamätám a dokonca ja si dovolím tvrdiť, že akože aj síce to potom odišlo nejak dostratené, ale že svojím spôsobom ja som možno aj tomu trošku napomáhal, lebo jak systémovou, ako tomu dopomôcť, bola práve aj tá internetová podpora, v ktorej som videl akože dosť potenciál a my sme ešte s jedným kámošom založili takú stránku, že sa volala Kolorovo a bol to vtedy taký klasický modul, ako sme potom videli X, že Art Attack a Hibo BSK, čiže bolo tam hoci čo, ale bolo to na tej lokálnej tvorbe, vieš, a čiže, že vieš, nejaké popradské hibopové kapely, popradské grafity a tak ďalej, a my sme to ani nejak nevnímali a zrazu sme zistili, že tá stránka začala nejak bez nejakého nášho hlbšieho pričinenia. No naše pričinenie bolo asi, že sme to robili dobre, ale že tá stránka začala zrazu sa nejak rozrastať a zrazu nám už z tohto mesta chceli poslať reporty, z tohto, čiže čo úplne, že ja som bol až prekvapený. Mm-hmm. Až to prerástlo do takej fázy, že niektoré reporty boli dokonca exkluzívne u nás prvé, že a nie nejaké reporty, že niekto kokos za garážou niečo namaloval, ale normálne, že nejaký train bombing report z Prešova, hej, a chalani to usudili, že dajú to prvým nám, hej, lebo no, neviem prečo, ale tešilo nás to. Uh-huh. A to bolo super, potom len tam sa stalo to, že ten spoluautor on jedného dňa nejak proste prišiel a to vypol, akože to je taký akože dlhší interný príbeh, ale proste tam to veľmi škoda, že tak veľmi striktne sa to useklo a pritom akože vôbec to nemalo žiaden nejaký dôvod, neviem, proste bol to jeho nejaký osobný dôvod. To nie je podstatné, ale akože mimo tejto našej stránky ešte tak v tých dobách, veď tak to tiež asi každý, kto je tu troška starší, tak podľa mňa boli tri weby, ktoré to riešili a jeden bol Aerosol Art, ktorý vlastne riešil Orax z Ružomberku, ináč ktorý je dodnes aktívny a to úplne cením, že ten Orax síce už tam nič neprihadzuje, ale dodnes ten web platí tú doménu a ty si tam fakt vieš nájsť akože čokoľvek a je to veľká studnica old schoolu. Druhý bol Art Attack a no a Hibo BSK. Platformy s tými osobnými kontami, kde akože už si sám to režiroval, tak asi prvá bol ten Fotolog, čo bolo úplne, to Grips sa stále na tom smial, že to bola úplne, že platforma, na ktorej boli že iba že stredoeurópsky writeri a nejakí japonskí rybári, vieš, že proste, že tieto dve komunity nejak si tú stránku našli. Tak to bolo také prvé a čo bolo aj super, lebo to bol prvý kanál, keď si poslal report na Arda, tak si ho tam poslal a si sa mohol na ňo tak pozerať, hej. Ale na tom Fotologu akože hlavný prínos bol to, že zrazu tam si mal vlastné konto a zrazu si mohol s tými ľuďmi komunikovať. Mm-hmm. To bolo geniálne, vieš, lebo to opäť zase akože veľmi urýchlilo a posunulo tú scénu a tie vzťahy a tak ďalej. Mm-hmm. Že cez ten Fotolog kvantum ľudí, vieš, zrazu si si mohol niekde, ja neviem, zrazu si mohol si písať s niekým z Bratislavy, hej, a preto si bol poprať. A tak ďalej, hej, čiže to bolo super. No ale ten Fotolog tam nejak potom, neviem, čo sa mu stalo. Že? Inak škoda, že to skápalo, ako ja by som len tie archívy určite chcel, víš, no, to, fú. A potom prišlo po ňom ten Street Files, čo bola čisto graffiti domena a tá bola fakt geniálna. A tam zase sa mi páčilo, že ďaká Street Files mi otvoril oči v tom, že tam prvýkrát, lebo dovtedy celý život furt som vnímal iba graffiti a smer západ. A na tom Street Filese zrazu ty si prišiel a tam boli tie východné krajiny, hej, že ty si prišiel a tam nejaký, ty kokos, nejaká crew z nejakého, neviem, vymyslím si, Kazachstanu a zrazu tam, že kokos, ani chlapci to ani nemali sprejmy, ale zrazu oni tam niečo tak v mojich očiach progresívne také veci, že kokos, to čo je, wow. Mm-hmm. A v tom bol ten Street Files pre mňa najväčšia pecka, že vďaka tomu som objavil, že graffiti alebo street art
ťažko to určiť, kde je hranica, že existuje aj na východ od nás. Samozrejme to myslím s takou násaskou, jasne, že som to vedel aj predtým, ale som to tak nejak neabsorboval. Ja jasne, ešte vieš, že som chvíľu bol na tom DeviantArt. To tiež, že tam boli grafity a tie manga obrázky tých... A teraz sú tam aj také digitály a také... Kono to ešte furt funguje. Áno, a potom... Hej, funguje, funguje. A pred pol rokom to napadlo. Mi to napadlo a už idem si kliknúť, nejakým zázrakom som ešte aj si zapamätal, že som trafil to heslo a je toto a ono, že všetko tam akože, že wow, že celé to konto. Lebo to DeviantArt, akože ono bolo, a tam napríklad tiež som zbieral tie kontakty, ale tam napríklad aj sa mi stalo, že oni tam mali taký ten systém, že to daily deviation, či čo, že akože tam oni stále raz do dňa vybrali z každej témy nejakú podľa nich top fotku, čo bolo na to, že to malo pomaly milión užívateľov, tak bolo iba 10 fotiek, jedna bola cestovanie, jedna bola umenie, toto a mne sa ináč tam asi 5 krát stalo, že mi toto vybrali. A čo bola mega halu, že proste a tým pádom, že ty sa, že konto nič a zrazu ti to vybrali a ty si tam nebol 10 minút a si to zapol a si tam mal 5000 lajkov. A vôbec nejde o tie lajky, ale išlo o to, že zrazu akože aj takouto cestou si ťa veľa ľudí našlo a zrazu tam niečo napísali a ty vďaka tomu si objavil zás nejakých ďalších zaujímavých ľudí a tak. Ešte možno na margo toho sa spýtam, že či to akože tieto Instagramy a sociálne siete ako pomáhajú graffiti alebo celkovo nejakej umeleckej kultúre alebo skôr nie, čo si ty myslíš? Neviem to posúdiť, že či to pomáha, či nie, podľa mňa, že stále je to ako keby na tom istom, že sú to len nejaké akože modernejšie kanály, ako sa tie veci dostávajú k ľuďom. Že ono, podľa mňa je to, vravím, že približne na tom istom, že síce sa to dostane k viac ľuďom, ale aj tak to finálne percento tých, ktorých to oslovie, podľa mňa zhruba vždy to isté, jak bolo aj pred 20 rokmi. A možno paradoxne aj naopak, vieš, že ja neviem, veď keď sa zamyslíš, tak ja neviem, že možno pred 20 rokmi bolo na Slovensku viac writerov, jak dneska. Ako to, čo už myslíme pod pojmom writer, čo je opäť zase pojem, o ktorom sa dá diskutovať. A deto v podstate ten Instagram máš to isté, ako pri tej predošlej téme, že deto vidí, že tým, že to vidí kvantum ľudí, tak zrazu predtým, kokos, ty keď si išiel, ja keď som prvýkrát videl v Poprade jednoho writera, ktorý bol v mojich očiach King, tak ja som mal, ja neviem, 15 rokov, ale ja som si pred ním klakol do bahna a som mu poďakoval, že je. Že ďakujem, že si a cením ťa. Či ťa ešte zaujímajú ako graffiti zákazky kvázi, alebo či to ešte bereš, alebo bereš iba niečo, čo je pre teba ako také oslovujúce, ako to vnímaš? Aj áno, aj nie. Asi to posledné, čo si povedal, je také najvystižnejšie, že vyberám si. Chvála Bohu, som v tej pozícii, že mám možnosť si vyberať, že nie som odkazaný na to brať všetko. Keď aj cítim, lebo pre mňa aj, mňa nezaujíma len obsah zákazky, ale mňa aj od úvodu, veď asi aj každého zaujíma, že čo cítiš z toho klienta a tak ďalej. Mm-hmm. No a čiže proste prvý stupeň tej separácie toho výberu je, že proste, no, že keď cítiš, že je to úplný kreten, tak to úplne, hej, neriešiš ďalej. Keď cítiš, že ten človek je fajn, že nemalo by to byť problematické, alebo nielen cítiš, ale možno máš z neho aj už nejakú osobnú skúsenosť z minulosti, alebo je to nejaký známy, ale stále je to mimo mňa, tak väčšinou, čo myslím, že veľa ľudí na scéne vie, že ja tie zákazky posúvam ďalej, lebo tiež by mi bolo škoda, že viete čo, ja toto nerobím a položí telefón, tak, tak sa snažím aspoň to posunúť ľuďom, ktorí viem, že by to bolo pre nich atraktívne. To je predposledný stupeň, no a posledný je, že tú zákazku urobím. Čiže keď sa tam zbehnú všetky tie elementy, že príde mi, že ten klient je fajn, príde mi tá téma, obsah fajn a príde mi, že je to šité na mňa. Lebo všetci máme asi skúsenosť, že mnohokrát ťa, čo ináč, že ja tomu nerozumiem, že prečo stále ľudí okolo graffiti oslovujú s zákazkami, ktoré nič nemajú z graffiti. Že to je, keby som, ja neviem, prišiel do mliekárne a tam nemáte kilo klincov, vieš, alebo...
konečnom dôsledku, že mnoho ľudí sa s prejerom a týmto ľuďom ozýva len z toho titulu, lebo majú pocit, že to je to lacnejšie a to je u mnohých akože v podstate jediný element, prečo sa ti ozvú. Že on sa ti ozve s tým, že chce, ja neviem, od teba technický nápis, ktorý nič nemá s grafitmi, typek by si to buď mal nechať na nejakom plotri vytlačiť, alebo neviem kde, ale proste on to skúsi s tebou, lebo vie, že no vie. Skrze to, ako si prezentovaný v médiách, že ty si nejaký polofetošský adolescent, čo kokos je jednou v nohou v base a v druhej to punke má joint, tak oni si myslia, že ty si ten typas, ktorý im to príde za 10 ečiek proste namalovať. Ale takže z radosti, že čak ty si namaloval. No hej, a tieto, a hej, toto nemusíme dopodrobná, toto... Hej, prišlo takéto. Ale všetci myslím, že máme akože skúsenosti s týmito jokami, hej, že za kavičku a ja som myslel, že to robíte, lebo vás to baví a tak. Tak ako klasická vec na záver je, že či máš nejaký akože odkaz alebo niečo, čo by si chcel prostredníctvom grafitizom povedať? No ja by som asi odkázal, ani nie že odkázal, ja by som si prial, tak by som to nazval. Moje prianie na záver je, že nech sa ľuďom darí v tom, čo robia a nech majú na to energiu. A nech si vážia čas, lebo... Niekedy ten čas je akože dosť premenlivá veličina a niekedy ho máš mnoho a premráš ho a potom sa dostaneš do fázy, keď ho máš málo a chcel by si ho mať viac.